Dnes sa pozrieme na krajinu, o ktorej sa v našich médiách takmer nehovorí. Napriek tomu môže byť v najbližších mesiacoch jedným z najdôležitejších geopolitických bojísk sveta. Hovorím o Arménsku. A otázka znie jednoducho. Čo sa stane, ak sa Arménsko rozhodne opustiť ruskú sféru vplyvu a vydať sa smerom k Európskej únii? Je to len ekonomické rozhodnutie? Alebo sa pozeráme na začiatok ďalšej veľkej geopolitickej krízy? Moje meno je Peter Ťurek a dnes sa pozrieme na všetky fakty, čísla a súvislosti, ktoré stoja za touto témou. Pretože podľa mňa ide o oveľa viac, než len o budúcnosť jednej malej krajiny. Ide o boj o obchodné trasy, energetiku, vplyv Ruska na Kaukaze a možno aj o ďalší konflikt, ktorému sa dalo predísť. Celá diskusia sa rozbehla po tom, čo Vladimír Putin vystúpil v Astane v Kazachstane na samite Eurázijskej ekonomickej únie. Na následnej tlačovej konferencii odpovedal na množstvo otázok, od Ukrajiny až po Kaliningrad. Mňa však zaujala jedna konkrétna téma – Arménsko. A presnejšie otázka, či môže Arménsko opustiť Eurázijskú ekonomickú úniu a priblížiť sa Európskej únii. Putin pri tejto téme pripomenul niečo veľmi zaujímavé. Podľa neho sa podobný proces začal aj na Ukrajine. Najskôr snaha o užšie vzťahy s Európskou úniou, potom politická kríza, následne udalosti na Majdane, odtrhnutie Krymu a Donbasu. A zvyšok príbehu už všetci poznáme. Nech už s týmto pohľadom súhlasíte alebo nie, je zaujímavé, že práve takto dnes Kremeľ interpretuje udalosti posledných rokov. A preto je podľa mňa dôležité pochopiť, prečo Rusko sleduje Arménsko s takou pozornosťou. Najprv si povedzme základné fakty. Arménsko je malá krajina s približne 3 miliónmi obyvateľov. Nemá prístup k moru, jej celkové HDP sa pohybuje okolo 29 miliárd dolárov. Pre porovnanie, to je menej ako ročný obrad mnohých veľkých nadnárodných spoločností. Napriek tomu má Arménsko obrovský význam. Nie kvôli svojej ekonomike, ale kvôli svojej polohe. Arménsko sa nachádza medzi Tureckom a Azerbajdžanom. S Azerbajdžanom bolo dlhé roky v konflikte kvôli Náhornému Karabachu. Vzťahy s Tureckom sú historicky veľmi komplikované. A práve preto je táto krajina závislá od zahraničných partnerov viac než väčšina štátov sveta. Ďalším dôležitým faktorom je arménska diaspora. Po celom svete žijú milióny Arménov. Najväčšia komunita sa však nachádza v Rusku. Odhady hovoria o 2 až 3 miliónoch Arménov žijúcich na území Ruskej federácie. To znamená, že v Rusku môže žiť takmer toľko Arménov ako v samotnom Arménsku. Veľká arménska komunita sa nachádza aj vo Francúzsku, kde sa odhady pohybujú medzi 300 až 600 tisíc ľuďmi. A práve Francúzsko sa v posledných rokoch stalo jedným z najväčších podporovateľov Arménska v Európe. V máji sa v Jerevane stretli lídri Európskej únie. Prítomný bol Emmanuel Macron, Ursula von der Leyenová a ďalší európski predstavitelia. Témou bola budúcnosť Arménska. Oficiálne síce nepadli konkrétne rozhodnutia o členstve, ale tón stretnutia bol pomerne jasný. Európska únia chce Arménsko postupne viac integrovať do európskeho priestoru. A tu sa dostávame k jadru celej geopolitickej hry, k takzvanému Kaspickému koridoru. Tento projekt má obrovský strategický význam. Predstavte si obchodnú a energetickú trasu, ktorá by spojila Európu so stredoázijskými krajinami ako Kazachstan alebo Turkménsko. Krajinami bohatými na ropu, plyn a ďalšie suroviny. A teraz najdôležitejší detail. Táto trasa by obišla Rusko. Práve preto je celý projekt pre Brusel taký zaujímavý. Ak by sa podarilo vytvoriť spojenie cez Turecko, Arménsko, Azerbajdžan a následne cez Kaspické more do Strednej Ázie, Európa by získala alternatívne energetické a obchodné spojenie. Bez Ruska. A práve preto sa Arménsko zrazu stáva oveľa dôležitejším, než by naznačovala jeho veľkosť. Podľa plánov sa 7. júna uskutočnia v Arménsku voľby. Ak súčasná proeurópska vláda získa opäť mandát, môžeme očakávať ďalšie kroky smerujúce k Európskej únii. Podľa arménskej ústavy by však pred podaním žiadosti o vstup malo prebehnúť referendum. A to by bolo mimoriadne zaujímavé sledovať. Budú môcť hlasovať Arméni žijúci v Rusku? Budú môcť hlasovať Arméni žijúci vo Francúzsku? Práve tieto otázky môžu mať zásadný vplyv na výsledok.
Zástancovia integrácie s Európskou úniou hovoria o viacerých výhodách. Prvou je jednoduchší prístup na európsky pracovný trh. Mnohí Arméni by mohli jednoduchšie študovať alebo pracovať v členských štátoch EÚ. Druhým argumentom sú investície. Ursula von der Leyenová v Jerevane oznámila plán investícií vo výške približne 2,5 miliardy eur. A tretím argumentom je bezpečnosť. Otázkou však zostáva, ako presne by Európska únia dokázala Arménsku garantovať bezpečnosť v regióne, kde dominantnú úlohu zohrávajú Turecko, Azerbajdžan, Irán a Rusko. A teraz sa dostávame k tomu, čo zdôrazňoval Putin. Nie ideológiu, nie politiku, ale čísla. Podľa jeho údajov smeruje približne polovica arménskeho exportu do krajín Eurázijskej ekonomickej únie. Približne 38% exportu ide priamo do Ruska. A čo je dôležité, tento obchod prebieha bez ciel a obchodných bariér. Arménsko vyváža najmä poľnohospodárske produkty, ovocie, zeleninu, víno. A práve Rusko predstavuje obrovský odbytový trh. Putin preto položil jednoduchú otázku. Čo sa stane s arménskym vínom a poľnohospodárskymi produktmi, ak budú po prípadnom odchode z Eurázijskej únie podliehať clám a obchodným obmedzeniam? Ďalšou témou bola energia. Arménsko dnes nakupuje ruskú energiu za výrazne výhodnejších podmienok než väčšina sveta. Ak by opustilo Eurázijskú ekonomickú úniu, podľa Putina by muselo prejsť na trhové ceny. A pre krajinu bez vlastných významných energetických zdrojov by to mohlo predstavovať výrazný ekonomický problém. Zaujímavé sú aj ďalšie čísla. Celkový arménsky export dosahuje približne 8 miliárd dolárov. Približne 4 miliardy smerujú do Ruska. To znamená, že ruský trh tvorí pre Arménsko absolútne kľúčovú časť hospodárstva. Putin zároveň uviedol, že ruské investície v Arménsku dosahujú približne 4 miliardy dolárov. To je viac než suma 2,5 miliardy, ktorú prislúbila Európska únia. Existuje však ešte jedna téma, o ktorej sa podľa mňa hovorí príliš málo. Demografia. Keď sa pozrieme na mnohé krajiny východnej Európy po vstupe do Európskej únie, vidíme jeden opakujúci sa vzorec. Mladí ľudia odchádzajú. Za prácou, za štúdiom, za vyššími platmi. To samo o sebe nie je nič zlé. Problém vzniká vtedy, keď sa veľká časť z nich už nikdy nevráti. Práve tento fenomén pozorujeme v pobaltských krajinách – Litve, Lotyšsku, Estónsku. Krajinách, ktoré majú podobnú veľkosť populácie ako Arménsko. A mnohí analytici upozorňujú, že odliv mladých ľudí môže mať v budúcnosti vážne následky pre ekonomiku aj demografický vývoj krajiny. Pre Arménsko je táto otázka ešte citlivejšia, pretože už dnes žije mimo krajiny obrovská časť arménskeho národa. Nakoniec sa dostávame k najdôležitejšej otázke – geopolitike. Putin naznačil, že pokiaľ ide iba o obchod a ekonomiku, Arménsko si môže slobodne vybrať svoju cestu. Zároveň však varoval pred scenárom podobným Ukrajine. Podľa jeho slov by sa situácia zásadne zmenila v prípade, že by sa v Arménsku objavili vojenské prvky spojené so Západom alebo Európskou úniou. A tu sa dostávame k jadru problému. Arménsko sa nachádza na križovatke dvoch mimoriadne dôležitých koridorov. Sever-juh medzi Ruskom a Iránom a východ-západ medzi Európou a Kaspickým regiónom. Kto kontroluje tieto spojenia, získava významný geopolitický vplyv. A práve preto je Arménsko pre Rusko, Európsku úniu, Turecko aj Irán oveľa dôležitejšie, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Otázka teda neznie, či sa Arménsko približuje Európskej únii. To už vidíme. Skutočná otázka znie: dokáže to urobiť bez toho, aby sa stalo ďalším geopolitickým bojskom medzi Východom a Západom? To ukážu najbližšie mesiace. A práve preto sa oplatí Arménsko veľmi pozorne sledovať. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, like a napísať svoj názor do komentára. Zaujíma ma, čo si o budúcnosti Arménska myslíte vy.